Alabanza por su orden. La llevó a sentencia. Apronta a retarte a su traba. Retarte a su traba. Apelecia a los dos, la más tiri. Apronta a retarte a su traba, mali. Pravá 4, 5 úzko, 50, ľavá 4 kopne a 30 skočí, 30 a brzda ľavá 4, 30, 4 bordel, 20 a ľavá 4 bordel, 30 nabiť ľavo pravá 6, do ľavej 4, 30 pravá 2 nerež, a 50 nabiť odboč, ľavá 4 nerež úzko, do pravej 20 a 50, pravá 2 úzko skočí, 50, ľavá 1, 50 a proste zabalík pravá 4 do ľavej 2 úzko a 30 nabiť, pravá 3 úzko kopne na most a 150. Ľavá 2 nerež, do pravej 2 a 50 bordel nadiť vľavo, pravá 3, do ľavej 3 krátka, do pravej 2 a 50, ľavá 2, 2, za ňou 100 a proste nadiť odboč, pravá 4, tu obrubník, 80 a ľavá 1 stredom a 100 kope. Ľavá 1 stredom, 80 a brzda ľavá 3. Ľavá 3 a 50. Pozor, brzda odboč, pravá 5, do ľavej 2 nerež. Ľavá 2 nerež a 60 bordel. A brzda odboč, pravá 3 plus. Ľavá 3 plus, za ňou 100. A ľavá 3 minus môžeš. 80. A brzda retarder sprava. Retarder sprava. A 50. Brzda odboč, ľavá 4. 100. A brzda retarder zľava malý. 100. A brzda ľavá 6. Pravá 4, 5, úzko, 4, 5, úzko, poď. To by mi nereagoval plyn. 50, ľavá 4, kope, a 30 skočí, 30, a ľavá 3, zavrie 4, bordel, 20, ľavá 4, bordel, 30, nadiť ľavo pravá 6, do ľavej 4, pravá 2 nerež a 50 na výhod poď ľavá 4 nerež úzko do pravej 2 sud a 50 pravá 2 úzko skočí 50 ľavá 1 50 a brzda pravá 4 zabalík do ľavej 2 úzko a 30 na výhod pravá 3 na most úzko kopne za ňou 150 ľavá 2 nerež, do pravej 2 a 50 bordel nadiť vľavo, pravá 3, do ľavej 3 krátka, do pravej 2 a 50, ľavá 2, 2, 100 a brzda nadiť odboč, pravá 4, pôvrubník, za ňou 100 a ľavá 1 stredom a 100 kope. Ľavá 1 stredom, za ňou 80 a brzda ľavá 3, 50 a brzda odboč, pravá 5 bordel, do ľavej 2 nerež,
Pôjdeme ešte jedno, hej? Áno, 60 bordel. A brzda odboč, pravá 2 plus. 100 a ľavá 3 minus, môžeš. 100 a brzda retarder správa. A 50, brzda odboč, ľavá 4. 100 a brzda retarder ľavá malý. 100 a zabalík ľavá 6, pekne. Ľavá 6, 30 odboč, pravá 4, 5 úzko. 30, ľavá 4 kopne. A 30 skočí. 30, ľavá. To je zavrie 4 bordel. 20, ľavá 4. A 30 na výť, pravá 6, do ľavej 4. Mohol by sa niekde uhnúť. 30, pravá 2, nereš. A 50, na výť, odboč, ľavá 4, úzko. Svieti mi voda. Pravá 2. A 50, pravá 2, úzko, skočí. 50, ľavá 1. 50. A pravá 4, do ľavej 2, úzko. A 30 úzko, pravá 3 na most kopne. 150. A ľavá 2 nereš. Dva uhni sa do pravej 2. A 50 na bordeli, vľavo na viď, pravá 3. Do ľavej 3, do pravej 2. A 50, ľavá 2, 2, 100. A brzda odboč, pravá 4, tu obrubník. Za ňou 100. A ľavá jedna stredom. A 150 kope. Ľavá jedna stredom. 80. A brzda ľavá 3. A 50 odboč. Ľavá 4. Ideme von. Ľavá 4 úzko. A 200 kope. Pravá jedna. 80. A horizont stredom. Ľavá 1 a 200, horizont a na konci brzda odboč, ľavá 4, bordel, dvakrát tyč, ešte poď, ešte, bordel, dvakrát tyč a 200 a ľavá 1 vpravo, 30, brzda odboč, ľavá 3 plus, do pravej 5, ľavá 3 plus, do pravej 5, a do ľavej 2, zavrie 3 dlhá. 2 zavrie 3 dlhá. Do pravej 2 mínus. Za ňou 150. A prebrzdi ľavá 3 mínus. Do pravej 1 a brzda retarder zľava. Brzda retarder. Odboč, pravá 5, nereš bordel, do ľavej 2 plus, 50, a ľavá 1, pravo, a brzda pravá 3, hneď ľavá 5, 80, a pravá 5, reš, pravá 5, reš, 80, pravá 2, za ňou 50, a ľavá 2 plus, 50, pravá 1, do pravej 2, 50 a bordel, ľavá 1, 80 a ľavá 2, nereš, do pravej 2, nereš, do pravej 2, a do ľavej 1, za ňou 150, a brzda ľavá 4, ľavá 4, 50 a pravá 3,
stredom. 3 hory so stredom. Za ním 100. A prebrúsi dáva 3 reš, možno bordel. 80. Pravá 2 plus. Do ľavej 5. Do ľavej 5. 60. A ľavá 2, 3. 50. A pravá 5, 2. 5, 2. 50. A ľavá 3 plus. Do pravej 1. Do pravej 1. Za ňou 100. A brzda odbož, ľavá 6 tyč. Ľavá 6 tyč. A 150 vidíš. A pred ľavou 1 kopne, 80 kope. Pravá 2 plus tyč, 101. Za ňou 150. A pravá 2 mínus. Do ľavej 2 bordel. 2 mínus do 2 bordel, 80. Pravá 3 mínus tyč a 50 kope. Odbož, ľavá 2 plus. Ešte nie. A 50 odbož, ľavá 2 plus. A 150, cieľ, ľavá 2.